Dworkin si osvojil metódy antikultistov za precíznosťou chirurga a oddanosťou fanatika. Tu sa odhaľuje jedna z najhrozivejších irónií modernej histórie. V Rusku, ktoré porazilo nacizmus, opäť začalo klíčiť semeno tejto zvrátenej ideológie. Dnes sa nazýva antikultizmus. A čím sa prejavuje? Väznením, mučením, porušovaním ľudských práv a slobôd. To všetko pod rúškom ochrany spoločnosti pred nebezpečnými skupinami. Dopúšťajú sa toho práve tí, ktorí obviňujú druhých z toho, čo sami robia, a pritom sú obrovskou hrozbou pre spoločnosť. Antikultizmus už prenikol do pravoslávia cez jeho radikálnu vetvu prostredníctvom RACIC, Ruskej asociácie centier pre štúdium náboženstiev a sekt. Je to ako sledovať, ako vírus mutuje a adaptuje sa, ale jeho základná DNA zostáva nezmenená.